je odštartovaný. Jak to dobře, dobře tu dobrý, tak. V prvom kole po jednoduchých sekundách prinútil borca českého klubu Lajkla z tej celá krvú úra opročku vzduchu a v tomto kole vykazí. Bore Šerba na druhu. Sebastian Kapias, veľký podle Strenov. Vynikajúci zápas, ktorý je polského pretekára. Takže nás čakajú ďalší.